definovať nejaké veci. A v podstate, hej, čiže kompany, to je som plná informácií, len to v slovenčine. Čiže dal som takú informáciu. Čiže to sú základné polia informácie. Čo teraz spravím? Spravím fakturačný systém, ktorý môže si každý stiahnuť a môže si robiť faktúry bomby. Ne? Ne. Čiže v prvom rade spravíš, vieš čo? Informácie. A tam si dáš také veci, čo som tam dal, spoločnosť, adresa, ičo, dičo, banka. Ďalej treba čo spraviť. Ďalej klient list, hej. Klient list, hej, čiže napíšeme zoznam klientov. Klient list sa píše spolu alebo oddelené. Dáme si CCT, to na to. Keď si v takom stave, že dáme si, že klient list a dáme, že zoznam klientov po slovensku. A to je to isté. Dáme ikonku. A dáme tam vlastne to isté, že spoločnosť, že kompany na title. Hej, to tam dáme adresu. Adresa, hej, kompany adres. To sa nám spravila, len to neviem skôr vedel by som. Company adres, tam ešte čo ide. Country som dal. Asi dáme. Čo sa to skopíruje vlastne? Takže company ID. Hej, company ID, potom bude company VAT. Môžeme z tej druhej stránky. Company VAT. Ja som si vypol oné. Hops. Idečko. Toto je company tax. Company tax. Company, ešte ďalej. Company bank. Company bank. Company IBAN. Company IBAN SWIFT. IBAN SWIFT. A tam ešte phone. E-mail. A e-mail. Telefón. Swift. IBAN. Banka. DPH. To je tyčo. To je tyčo. Hej, čiže tu dáme si takúto onu. Nemám. Aha.
Takže máme tu najdeme zoznam klientov. Čiže my môžeme dať nový, je to isté, tam som svoje, takže najdem že Mercedes Ro, jak to je. Takže my to nazveme Mercedes Ro, ABD, a dáme tam inet ešte. Inet. To randenie je také ťažké. To je? No môže. Chodím na všetky tie rande. To je iné. Konečne stretnem niekoho, kto by sa mi páčil, tak sa mu zase nepáčim ja. Poznám ten pocit. Aj víš? Nie. Ja tiež nie. Už nový item. Niekedy sa veci v živote nevyvíjajú. Dám si iné ďakujem. Zmieriť sa s tým. Môžeme to aj. Inet spoločne, no, Vesia Romanová. Ičo. Budem to písať spolu, ja si to už rozdelím v rámci systému. IPPH. Banku, neviem, poďme rovno. Musím písať telefón, dáme číslo, ja. Tu 4 dáme ako 905. 4 sa mi zdá. No, je to ľahké. Máme si, že Majonský, nebo ne. Majonský, no, inak online, vodkajská. Tak, ktorý tým robím, ktorý sme hovorili. No a dáme si ADD. A teraz vlastne mám zoznam klientov. Tam budem mať zoznam klientov. Ja si tam vychodím, ešte by to bolo vidno. Dáta. Zoznam klientov. A vyhodíme tam, že spoločnosť, jak sa volá. Tam aj Ičo. Mám tam aj telefón a dám tam iné. Dám tam je toto. Dáme save. Dám si zoznam klientov a vidím, že to je iné. Chápeš? To je zoznam klientov. Robím taký fakturačný systém. No. Marcete potom upravím. Ide o to. Čo dal? No dal nič. Nie, musíme spraviť faktúry, hej. Aj CCTčko, aj CPTčko, hej. Faktúry. Najprv spravíme CCTčko. Faktúry. Ako post-type. A to znamená to, nepočúvam, že budú tam na tie faktúry to dizajn. Faktúry. Bude to vlastne tabulka faktúry meta. A čo tam dáme? Tu si vyhodzíme. Toto nebude archív. Nejakú ikonku inú. Faktúra napríklad. Toto je dobré. Pridáme si CCTčko. A teraz si vytvoríme zase to isté. Že to faktúra. Dobre, chvíľu. CCTčku. Invoices.
A ten post, to musíme premenovať tiež na invoices. Musíme nemať žiadne proste. Invoices. Dobre. Máme novú tabulku. A novú sa invoices. No a teraz túto sípetičko invoices treba urobiť nejaké, že takže takto. Invoices ID to bude query variable. Čiže premenná preto, aby sa mohol načítať si fakt údaje od starého klienta. A ne fakt. ID znamená to, že ja budem vlastne odkazovať na to IDčko, ako vlastne to je vlastne prvý riadok v tabulke, a keď ho vyvolám mi všetky jeho dáta, tá tabulka, čiže aké má adresu spoločnosti, aké je telefón spoločnosti a tieto veci. Čiže musíte aj to je query variable. A ono tým pánom, to bude post, hej? A bude to, že faktúra, hej? Čiže query variable, máme query variable. Potom potrebujeme invoice title, čiže nejaký názov tej ako faktúry, hej? Čiže napríklad nadpis, hej? Nadpis názov, hej, to je jedno. Hej? To je vlastne, že alebo ani ne na to nazvať, že označenie faktúry, hej. Názov faktúry. To sa potom tak doľadí. Potrebujeme invoice number, hej, čiže to znamená, že číslo faktúry, hej. Ono by sme mohli použiť ten number ako title, ináč, v podstate áno. Hej, čiže môžeme spraviť tak, že invoice title bude číslo faktúry a invoice variable bude ten variabilný symbol, ne? Čiže variabilný symbol. No. Označenie, tam sme, že označenie faktúry, hej? Pozerajte, to je dobré, to bude fungovať ako označenie faktúry, variabilný sú, nebudeme to môcť rozoberať, hej. A teraz budeme mať, že klient, hej, čiže ty musíš vlastne tej faktúre do klienta priradiť, ne? Tak dá si, že klient, hej, bude to oné, že klient napíše, klient, hej. A to budeme tak, že musíme si ho vybrať, čiže musí to byť nejaký select, hej. Hej, a musíme postaviť na queryčko, hej, čiže to nebudeme update a vytvoríme si query, že budeme vyvolávať tých klientov, ktorí si ja už vlastne dám do tej databázy, hej. Vyvolávať, to je dopyt, to je vlastne query, že keď to je štandardne, ty robíš štandardne to isté na tom internete, čo robíš. Keby si došiel na internet a chceš vyhľadať si sedačku farby zelené, hej, tak to napíšeš si zelenú a ja musím ako programátor robiť to, že keď niekto napíše zelená, tak sa len zelené sedačko zobrať. Takže teraz to je to isté, sa zobria iba klienti, hej. To je jedno čo, hej, to je jasné, hej. Čiže musíme ísť do queryčiek a vybudovať si nové queryčko, ktoré tu máme vybudované, tu máme toľko queryčiek a to sú blbosti všetko, hej. Tak prvé, čo spravíme, bude factory query, hej. Query, hej. Bude to s custom postem tak a bude to klienti query a dám to ako oné, ako čo to dáš, ako klienti. Zoznam klienta. Hej, a chceš vidieť všetkých, samozrejme, hej, čiže to updatujeme. Teraz sú tam dvaja, čiže teraz to pozrieme do databázy, či ten vyvolávač funguje. A keď mi tu ukáže, že sú len dvaja, to znamená, že to funguje, čiže tam vyvolávam z databázy, že listujem a áno, ale vysvetlo sú dvaja, že funguje, to je jasné, že to funguje, no. A tak sa robíš tu, no. Tam to už robí. Ďalšie kveričko, že
faktúry, hej, query, hej. Zatiaľ tam nemám žiadnu faktúru vytvorenú, tu ako bude, tak táto bude 0, hej, čiže ale teda zoberiem si, že to bude oné, faktúry je custom a ja si poviem, že faktúry. Chcem všetky, hej, teraz by musela byť tu na 0, hej, keď nám oné, znova načítaný je 0, to je dobré, lebo nemám žiadnu vytvorenú. No. Tu sú prvé veci, hej, čiže keď ja tých klientov chcem, tak teraz čo som urobil, idem asi na svoj tých klientov, idem do tých faktúr, čo som robil, hej, čo si trošku milím, a tu sú faktúry, a ja poviem tým túto, čo som práve robil, že aby mi vyvolalo, hej, túto je klient. A ja chcem, aby select query je ten klient, hej. A chcem názov klienta, tak to je company title, tak napíšem tam company, to je označenie, to sa tam musí označovať, hej, to je logické, hej. Company title, že tento, áno, update, hej, a idem sa do faktúr, hej, a idem si vytvoriť novú faktúru, čo bežíme cez aplikáciu, tam add, a už o tom ja chcem označenie faktúry, ale klienta, nič, a klient nefunguje, ale bude, hej. Company title, no. Vybrať. No. Ne, klienti, hej, čo je to dobré, čo je len company title, ne? Ja neviem, ako myslím, že to takto dal. Ne, company title som dal. Ne, company, dobre som dal, company title. No, už ide, ale nejde vybrať. Tak potom tu mám chybu. Ukáž. Faktúry. Ukáž to queryčko. Mám potom problém v queryčku. Bude. No, mi to ukážem, ne? No, a je tam company title. Nebučko. Tam si bude ona. Štvorka. Je to 4. No, tak je. To je taky celé, si myslíš? To je byť, čo? Kýrka. Ja myslím, že to celé má ako bádičko. Update. Update faktúry. Ja to nerobil, toto je ono. Keď to bolo v povstajke, to robí. No keď ja to dám do postajku, a neviem, že dáme ono ide, a dám to ono klient, rôzne klienty. Americké. Zoznam klientov, klient, a tu dám selectors, tiež query, dám update, refresh, tu to tam pridáš, no už tu ide, vidíš, to je iný problém.
Pane, ja to chcem mať ako necesitičko do piči. Ale vať obdíme to a budem to robiť ako sypničko. Hej. Čiže toto síce update na ako tak, nič sa nadeje. Ten postať to bude update faktúry. Čiže názov faktúry, to jasne, to nemôžem to tým pádom riešiť. Hej, invoices, invoice, tam bude, že invoice ID máme, title máme, čiže number. A teraz spravíme, to som tak nechcel. Som tam napísané, že to je tak, takže to som len taký, že zmeníme to číslo faktúry. Invoice number. A to dáme to, nechám to ako text, a to potrebujeme čisto iba zápisy. Je variabilný symbol, čiže variabilný symbol, hej. Číslo faktúry, hej, zoznam klientov. Môže prvý dobre, že ten prvý dobre. Číslo faktúry, variabilný symbol, čiže dátum vystavenia faktúry dáme. Dátum vystavenia. Invoiceovať to bude ako dátum. A chceme to ako timestamp, samozrejme. A potom tu je tax date, čiže to je dátum zdaniteľného, to zdaniteľné plnenie, hej. Hej, to bude ten tax date, to bude dátum. A ešte tam vyustavíme dátum splatnosti, hej. Dátum splatnosti. A ešte tam chceme dať typ platby, hej. Typ platby dáme one, že typ platba, hej. Máme toto, že payment a dáme si to ako selektor. A dáme tam si manuálny import, že platba prevodom. Máme tam novú, že platba hotovosť. Čiže platba hotovosti. Hej, a prevodom necháme predvolané, ale to je nejaký nebudeme. Tak, čiže raz, 2, 3, vybrať. Raz, 2, 3, to je nejaký môj. No to vyzerá. Selektor tu ešte máme, tu dáme taký istý placeholder. Čo to je? Update. Čiže platba, typ platby napíšem, že typ platby. Hej, a čo tam ešte máme? No jasné, a teraz toto hlavné. Hlavne, čo spravíme, to musíš pozerať, už to máme vytvorené, už to funguje, hej. Čiže keď ja budem pridávať akože novú faktúru, hej, hej, refresh, tak už si vyberám, hej, klienta. Čiže keď vyberám Marset, sa mi všetky jeho one tam dajú, hej. Teraz mám číslo faktúry, to je dátum, hej. Pozerá, tie Marcel, jak vyzerá. Jak vyzerá Marset? Platí? Čo platí? Že nič neposielajú, žiadne peniaze, že? Neposielajú. No ale tak každý mesiac by mal platiť. Ale že áno, potom pošli. Tu máš platba prevodom hotovosti. Hej, a dobre. A čo to ešte povedať? No teraz to hlavne, čo potrebujeme urobiť, je položky, ktoré budeš fakturovať, ne? Čiže toto je nejaká najťažšia vec. My čo spravíme, že repeater, čo znamená, že fakturácia. Alebo položky máš napísať, ne? Položky fakturácie. Hej, to bude repeater, nie, čiže invoice repeater. To máme invoice repeater. No a čo tam potrebujeme vedieť? Repeater. Ja neviem, či píšem invoice, dobre. A
to bude ako repeater. A teraz, keď to repeater spravíš, že repeater, sa bude musieť urobiť nový repeater. Čo znamená, že to bude názov položky, hej? Ale to už si neučasoval. Ne, to som si nevedel. Predtým tam bolo company. To už bolo. Item, hej. Potom, čo bude tam? Názov položky, že kvantita. Hej. Čiže množstvo. Hej. Množstvo bude number. Hej, čiže 10. Number je číslo, no? No, čo bude číslo si zapísal. Potom bude unit, to je jednotka, čiže to bude selektor, že jednotka, je to naplné množstvo. Jednotka. A jednotka bude to, že unit, ale to bude selektor. A tam dáme si, že kus napríklad, hej, hej, alebo bude hodina, hej, hod, hej, a môže byť rok napríklad, hej, môže byť kus rok, čo môže byť ešte. Fakturujem vám 7 hodín, toľko kusov, môže byť deň podľa mňa ešte, ne? Asi deň. Môžu byť litre, ale tak to je už ako moja hodina, to je ešte som zabudla. Dobre, ja si idem vyrátať nejaký príklad. Vyrátať ďalej som ňou a placeholder dám raz, dva, tri. Som vyrátala 3. Áno, raz, dva, tri, super. Vybrať, hej. Čiže dáme nejakú jednotku, hej. Čiže fakturujem vám 15 hodín, ako, hej, chápeš, hej. A musí tam byť cena za jednotku, hej. Cena, momentko, jednotka. Hej, čiže to je tá cena, hej. Čiže tu je tiež, neviem, či bude number, keď chceme tam mať kde je to. A cena za jednotku je koľko? No tak dajem, teraz hovorím takú vec, neviem, kde píše, že fakturujem vám položku, ja neviem, programátorské práce, v množstve 17, a teraz si vyberám, či to bude kus, či to bude hodina, čo som robil, čo ti ukážem, počkaj. Ukážem price. Price? No, unit price, to ešte je unit, počkaj, to je no, tak to je. Tak sa to píše. Píše, ne? Unit price, a hlavne dáme, že názov položky, hlavne. Keď to updatenem, idem sa do toho naspäť, dám refresh, a už tu mám ten repeater, už mi to píše. A teraz si poviem, že chcem mať, ja neviem, ja viem, že tu vidím, Wi-Fi. Čau, Wi-Fi, to je live. No a teraz názov položky dáme, že ja neviem, programátorské práce, vyberiem si, že množstvo som urobil, ja neviem, 30, ale čo, tak si vyberiem hodín, ne? No, HB. A cena za hodinu mám 50 eur. To stačky napíšem. Hej? A my už bude rátať potom tie hodiny s tým, to tam už nepíšeš, hej? To je logické. No, jasne. On ti vyráta finálnu sumu, to je na tom software, kurva. No. A čiže to takto bude vyzerať položka. Hej? Teraz to ako nebudeme riešiť, dám refresh. A čo tam ešte musíme do tej faktúry dať? No, tak máme tam klienta, máme tam tieto veci, a svoje dáta už mám vyriešené, sú tu informácie, kde mám napísané, kto som ja, Gigastars, čiže to sa bude zase predotiaľ, čiže to už nemusím tam už dávať samozrejme. Ani toho klienta, ja sa len vyberám toho klienta. Ja už jeho dáta, keď už mám nahodené v tom systéme, tak ja už nemusím vedieť, ako on má variabilný či ako má ičo, to som mu všetko nahodil. Čiže on všetky dáta zobere a spojí, chápeš. Chcem dosiahnuť. Dáme uložiť, hej? Nie, nejaký post update, no. Dám si label, dám si faktúra. Faktúra, pridať faktúru, po slovensky to je. Pridať faktúru, nová faktúru. Editovať faktúru. Editovať faktúru, zobraziť. Počkaj, napíšem Wi-Fi, píše niečo.
Ne, to je v pohode, to ti vysvetlím. Vieš, čo spraviť aj ty a nie je to ešte také zložité, ale nie, bol som odrazu veda, ako strašne ona má. Vesmírne peklo. To som bol tam na to záhrade. No, zobraziť faktúru. Hej, a všetky, no dáme všetky. Všetky a hľadať. Ja to už nebudem vypisovať, to stačí. Ono, to nám stačí. No dobre, a teraz keď ja dole sem, ja si to teraz hodím sem na hlavnú plochu, takže spravíme si takú zmenu. Používam menu Editor Pro, to je taký plugin, ktorý je Pro. Toto sú faktúry, toto je sisičko, ale to sisičko teraz nebudem používať, tak dám ho do dole. A takové tu sú faktúry, hej. Tu bude zoznam klientov. Dáme to slider, dáme sem a informácie dáme sem, hej. No, bukneme to. A už tu máme faktúry, vidíš, tu sú, hej. Čiže keď ja budem pridávať faktúru, dám si novú faktúru a už sa mi tu nás zobrazuje. Ja vlastne tento oni tým pádom nepotrebujem, lebo nebudem to... Čo budeš fakturovať? No ja to neviem, že ja. To je taký systém, že to môže každý použiť ako faktúru. Aha, že aj tak, aha. No ja. Že oni, keď budú chcieť faktúru poslať, tak môžu do toho systému. Nie poslať, si môžu tak vytvárať. Nie, internet banking. Moja aplikácia, že vytvor si faktúru vlastne. No však áno. To nemá internet banking. No ne, ale akože... Ako to už musí ísť na svojich internet banking, to vlastne nebudem robiť takéto veci. A čo tu máme? Aha, práve, ja som to robil. A ne, ja som niečo testoval. A tým pádom ja musím ísť do toho postu ešte. A vyhodíme tam pár vecí, ktoré nepotrebujeme. My nepotrebujeme určite, no chceme logo na faktúre. A môžeme nechať, dáme tam logo, necháme tam logo. Akože dačeš logo, hej? No, dáme si prejsť toto, ale chceme tam, že autor dovystať do faktúru, hej? A dáme tam, že chceme aj logo. Logo, hej? No, musím tam byť logo. A potom taxonomicky tam vieme urobiť... Loga priťahujú. Ne, tam je to faktúry. Ne. Aké krásne logo. Dobre, no. To je na faktúre, som myslel. Dobre. Čiže mnohé. Treba to, že taxonometriu. Budeme pozrieť taxonometriu, čo? Máme. Spravíme si taxonometriu, toto je výborná vec, práve napadla. Ďakujem sa všetkým za pozornosť. Spravíme, že uhradené, neuhradené, hej? Hej, to je status faktúry. Hej, to vidíš. Tak ideme do taxonometriu. Nie, to bez feature. Hej, tak dáme, že... Tu som ešte robil, ja to robím všetko. Hej, status faktúry. Hej, tam je status faktúry. Hej, dám do faktúr. Hej, a tá faktúra bude mať switcher. Hej, a my tam, keď dáme toto, tak my vlastne spravíme tú vec, že vo faktúre bude status, hej, a bude, že uhradená a neuhradená. My v touto taxonómiou si budeme vedieť filtrovať uhradené, neuhradené faktúry. Vieš, chápeš, áno, a my spravíme ešte takú pičovinku tu na. Že to máme tuto, že spravíme že na status faktúry ako switcher. Hej, media, hej, že status faktúry. A dáme si to ako, že invoice statut. Fúr sa mýlim pri tom slove. Musím znamenť skútiť. Invoice status. A dáme to ako switcher. Hej, a keď to vlastne oni uhradia, tak ten switcher sa zmení na uhradené, neuhradené. Hej. Čiže keď dám refresh, toto ne tu, ale tuto, ani tu ne, tuto, tak už tu mám switcher uhradená, neuhradená. Chápeš? Bam, hej. Dobre, stopujem.